Toto je zvierastvo na chlípavici, čiže dvaja psi a čierna ovca to není, je to mangalica vraj, ako vraví môj spolucestujúci. A tých psov aj poznám ešte aj zo Zbojskej, to boli hrdinové, sa pobili aj s medvedem a veľa dneska brechotu som tu nepočul, takže zvieratá na chlípavici. Nádherné miesto, pokračovanie seriálu zo Zbojskej a aj pes je tu, áno. Privítal si ma. Je tu naozaj veľa možností pre deti, orloj, reštaurácia, príjemní ľudia. Tak, zvieratstvo na chlípavici. A tam volade bol aj somár ako na Zbojskej, ale to je niečo iné. Tu máme len čierne prasa bez zvuku. Príjemný voči turistom, ako som ja, otálnym turistom.